Čo je to mining farma a ako to vyzerá? V podstate mining farmy si môžete predstaviť ako niečo také, čo je za mnou, hej, teda veľký počet zariadení alebo väčší počet zariadení, ktoré sa špecializujú na ťažbu kryptomien, už je jedno akej kryptomeny. Môžete to mať umiestnené na takomto priestore, ako sme my, kde sme teda v hale. V prípade to môžete mať špeciálne upravenom kontajneri, alebo teda aj v nejakej menšej miestnosti, pivnici, ale tu sú teda malé farmy. Konkrétne tuto za mnou je firma pustených nejakých 80 minerov s aktuálnou spotrebou okolo 240 kW za hodinu. Prečo tá mining farma vyzerá tak, ako vyzerá? Pretože je to rozdelené stenou a zariadenia. Za tou stenou sa nachádza tepláčas. Tie minery vyfukujú obrovské, alebo teda z tých minerov ide obrovské teplo, aj 240 kW, to si predstavte, obyčajne mali nejaký ohrevný radiátor do elektriky, má 1,5-2 kW, to je 240 aktuálne, takže za tou stenou je obrovské teplo, tam sa nachádzajú ventilátory, ktoré to teplo vyfungujú preč, tu je zase studená časť a nasáva sa vzduch zvonku. Tu je v Norsku aktuálne na severe 8 stupňov, dneska v júni, 14. júna, takže tu je zima stále a včera tu bolo 15, takže to už bolo leto, takže nejako tak.